Thank you. So first, Dobré ráno. V prvom rade sa chcem poďakovať za to, že tu môžem byť. A veľmi ďakujem za zorganizovanie tejto konferencie, hlavne pánovi Vrátnemu a Červenkovi. Volám sa El Piel a pracujem pre Medzinárodnú asociáciu, ktorá zastupuje diaľkové vykurovanie v Európe. Takže som hlasom nášho fóra asociácie. Máme u nás všetky národné asociácie aj spoločnosti, ktoré sa zaoberajú diaľkovým vykurovaním. Som veľmi rád, že tu z toho odborného hľadiska môže byť, ale aj na tej osobnej úrovni. Ja som začínal pred mnohými rokmi vo francúzskej spoločnosti v Bratislave, ktorá sa teraz volá Engie, a bol som zodpovedný za skladovanie plynu v Malackách. Mám tu dobré spomienky na Slovensko, na Bratislavu a som stále rád, že som sa mohol vrátiť, lebo tu mám aj priateľov. Dnes ráno sa s vami podelím o európsky pohľad na diaľkové vykurovanie, kde sa nachádzame, nejaké čísla, kam sa uberáme, aký je potenciál. A ja dúfam, že táto prezentácia bude pre vás inšpiratívna a užitočná. Zameriam sa na vykurovanie, ale trošku aj na chladenie a diaľkové chladenie. Moje čísla vychádzajú zo správy, ktorá bola publikovaná pred letom, a túto správu, ktorá je veľmi veľká, nájdete na našej webovej stránke. Pokrýva aj Katar, Japonsko a Čínu a zo všetkých čísel. Všetky tieto čísla pochádzajú z európskeho projektu a všetky tie linky sú na PowerPointy potom. Keď hovoríme o vykurovaní, nebudem opakovať to, čo hovoril Vojtek, ale pár dôležitých čísel. Vykurovanie je najväčším podielom tej energie, ktorú spotrebujeme v Európe, 50%, a vo veľkej miere sa produkuje prostredníctvom alebo priameho používania fosílnych palív. Máme tam nízky podiel obnoviteľných zdrojov, ako vidíte, a takisto i malá rozmanitosť týchto obnoviteľných zdrojov vo vykurovacom sektore. Prednostne sa využíva biomasa, ale ako kolega hovoril, je to o výrobe, aj o distribúcii, ale takisto je to aj o budovách a my potrebujeme skutočne zlepšiť efektivitu a verejných budov a potrebujeme využívať nové zdroje. Potrebujeme zapojiť aj produkciu tepla z odpadu. Ako vidíte, bol v 21. prijatý Európsky zelený deal, ktorý sa zaväzuje na dekarbonizáciu a znižovanie uhlíkovej stopy do určitého dátumu a aj do roku 2050 znížiť mieru emisí. Čo to znamená? Plná dekarbonizácia vykurovania pred rokom 2050. Ale dobrá správa je, že máme tie prostriedky na dekarbonizáciu nášho sektora. Bude to veľká výzva pre sektor aj celú spoločnosť, ale takisto aj príležitosť pre náš sektor. Keď hovoríme o diaľkovom vykurovaní v Európe, tak pár čísel. Máme tu dedičstvo, infraštruktúru sme zdedili, distribuujeme teplo viac ako 70 miliónom občanov, máme 17 000 sietí, takisto vidíte, aký je výkon. A tento graf vám dáva prehľad o veľkosti nášho sektora. A nie len, že je tento sektor aktuálne veľký, ale má aj obrovský potenciál. A keď si pozriete na tento graf, vidíte, že náš sektor je veľký v malých krajinách
ale zároveň je malý vo veľkých krajinách, takže to znamená, že tu máme obrovský potenciál na rast, na čo sa musíme skutočne zamerať. A keď hovoríme o ďalkovom vykurovaní, jeho efektivita a zelenosť, a aké sú zdroje. Tuto máte jasný prehľad o zdrojoch. Samozrejme, že sa to líši od trhu k trhu. Sú tu obrovské rozdiely medzi jednotlivými trhmi, ale máte prehľad, aké paliva používame na vykurovanie. Vidíte, že obnoviteľné zdroje a teplo z odpadu predstavuje 40%. Biomasa je bioenergia je dosť veľká. Biotekutiny, bioplyny a geotermálna energia predstavuje 2,5% z toho mixu. Najdôležitejšie je v Islande a napríklad vo Francúzsku je obrovský potenciál a solárna energia má malý podiel a z odpadu máme 2,5% a podiel tepla z odpadu je veľký na niektorých trhoch, tam, kde má dobrú tradíciu. Neskôr budeme počuť príklad Rakúska, Švédska, Fínska. Tam predstavuje teplo z odpadu cirka 10% dodávok tepla. Vidíte aj tepelné čerpadlá, bojlery, teda kotle a aká je ich budúcnosť a takisto aj podiel medzi elektrinou, produkciou elektriny a tepelnej a tepla. Odpad sa stáva strategickým zdrojom a jeho podiel musí rásť a takisto aj bioenergie. Na niektorých trhoch tam už je skutočne dobrá tradícia, dobre je rozbehnutý tento sektor. Na iných trhoch, a hlavne v Strednej Európe, je tu veľký potenciál práve tohto zdroja vykurovania, teda produkcie energie na vykurovanie a skutočne hlavne na úrovni miest. Uvádzam to viaceré kategórie a máme tu aj teplo z jadrových elektrární, ktoré sa môže považovať za teplo z odpadu a Maďarsko, Švajčiarsko a Česká republika sú tu prominentmi a štatistiku za Slovensko uvidíte neskôr. Dobre, tu. Yes. Zemný plyn a toto palivo spolu s podielom biomasy a komunálneho odpadu sa využíva veľmi efektívnym spôsobom v rámci kogenerácie a tu vidíte vlastne na tomto ďalšom slajde, aká je kľúčová úloha kogenerácie v našich systémoch. 6 najväčších trhov s kogeneráciou predstavuje 66% zásobovania teplom v Nemecku, 60% so 40% zemného plynu. V Českej republike je to vysoké percento, 57% v Poľsku. Hoci kogeneračné elektrárne si prechádzali náročným obdobím, to vieme, vidíme v kogenerácii aj budúcnosť z hľadiska tranzície alebo transformácie energetického sektora, teplárenského sektora. Chcel som sa s vami podeliť aj o tento slajd. Domnievam sa, že je veľmi zaujímavý, pretože poukazuje na koreláciu medzi trhovým podielom diaľkového vykurovania a celkovým podielom obnoviteľných zdrojov energie a vidíme, že v krajinách, kde je vysoký podiel obnoviteľného tepla, zároveň sú krajiny, kde je vysoký podiel centrálneho alebo, ak chcete, diaľkového vykurovania. To znamená, že vidíme, že je tu korelácia a toto je jedno z možných riešení vedúcich k dekarbonizácii. Takisto je veľmi dôležité spomenúť, že v časoch energetickej krízy, ako iste všetci viete, občania aj spoločnosti boli vystavení vysokej inflácii cien energie a tento graf je založený
na údajoch z Dánskeho štatistického úradu a zobrazuje vývoj energetickej krízy. Vidíme tu krivky, ktoré významným spôsobom narastajú, hlavne tá modrá krivka, ktorá predstavuje cenu plynu. A takisto vidíme tú zelenú krivku, to znamená centrálne vykurovanie, alebo ak chcete ďalkové vykurovanie, kde vidíte, že ostala viac menej tá cena stabilná. A veľmi podobné to bolo aj v mojej krajine, vo Francúzsku, kde ceny tepla v centrálnom vykurovaní alebo ďalkovom vykurovaní zostali stabilné, hoci iné ceny iného tepla z iných zdrojov vystrelili doslova do nebies. Takže teraz som vám povedal, aký sme zelení, aký sme veľkí a teraz si pozrieme, ako rastieme ako segment. Súčasťou klimatických cieľov v mnohých krajinách, v mnohých mestách sú príjmané opatrenia, ktoré ďalej zrýchľujú zapájanie centrálneho vykurovania. Predovšetkým v krajinách, kde vykurovanie plynom je dominantným zdrojom. Takže na základe vybraných krajín, ktoré sú tu v mojej tabuľke za mnou, tak teraz môžeme hovoriť o zhruba 6 miliónoch domácností, ktoré boli alebo budú do roku 2030 pripojené na diaľkové vykurovanie. A dokonca sa domnievam, že táto kalkulácia je relatívne konzervatívna na základe najnovšieho vývoja. Mohol by som vám dať jeden príklad za mnohé z Francúzska, z mojej domovskej krajiny. Vieme, že v Francúzsku je podiel ďalkového vykurovania nízky, asi 5%, ale v minulom roku sa investovalo 22 miliónov eur do infraštruktúry centrálneho vykurovania. A to predstavovalo asi 40% capexov, kapitálových nákladov, ktoré boli vynaložené na kogeneráciu. Identifikujeme vo Francúzsku už existujúce siete v oblastiach s ďalkovým vykurovaním a poskytujeme vlastne akési incentívy alebo nejaké finančnú podporu budovám, ktoré sa rozhodnú pripojiť. V Nemecku na tieto alebo podobné účely boli vynaložené zhruba 3 miliardy eur. A tie peniaze smerovali na aktualizáciu a obnovu existujúcich systémov a tvorbu nových systémov centrálneho vykurovania s vysokým podielom obnoviteľných zdrojov. V našej publikácii sme zverejnili štatistiky, nielen ako si stojí sektor k dnešnému dňu, ale aj očakávaný vývoj v budúcnosti a tie tzv. Ako im hovoríme, cestovné mapy, smery, ktorými by sme sa chceli rozvíjať a predpovedáme, že nielen tá naša asociácia, ale aj národné energetické agentúry predpovedajú celkom zaujímavý vývoj. V prvom rade vidíme ozelenenie, ak chcete, ak môžem povedať, tohto energetického trhu, ktoré ide ruka v ruke s rastúcim podielom diaľkového vykurovania, takže náš sektor bude určite rásť, čo sa týka veľkosti, ale bude sa aj transformovať. Budeme sledovať čoraz vyšší podiel obnoviteľných zdrojov energie, či už je to solárna alebo biomasa, ktorá bude rásť ďalej, ale samozrejme aj odpadové teplo. Budeme takisto svedkami nárastu počtu veľkých tepelných alebo výkonných tepelných čerpadiel. Ich podiel by sa mal zdvojnásobiť do roku 2030. Už dnes sú celkom zavedeným riešením, ale väčšinou je to v severnej Európe, v krajinách ako je Švédsko konkrétne, ale vidíme veľmi intenzívny rozvoj v tomto segmente aj v Nemecku, Rakúsku, ale aj vo Francúzsku. Teda veľké tepelné čerpadlá sú tiež jedným z riešení do budúcnosti. A čo sa týka kogenerácie, alebo kvet, ak chcete, aj kvet bude samozrejme v budúcnosti zohrávať významnú úlohu. Keď študujeme hydrologickú mapu Európy, tak aj voda samozrejme poskytuje
veľkú alebo významnú kapacitu pre diaľkové vykurovanie a mohlo by narásť z 12 až na 50% do roku 2050. A teraz sa myslím nárast diaľkového vykurovania, hej, myslím, z 12 na 50% do roku 2050. V podstate celý sektor by sa mohol do roku 2040 zdvojnásobiť, ale teraz hovoríme o Nemecku ako prípadové štúdii, kde by mohla zohrávať významnú úlohu geotermálna energia, solárna termálna energie, ale aj priemyselné odpadové teplo a už spomínané veľké tepelné čerpadlá budú hlavnými aktérmi tohto zdvojnásobenia, ktoré očakávam v Nemecku. A teraz na tému tých tzv. Troch pilierov, ktoré sa podľa nás budú v budúcnosti rozvíjať najvýznamnejšie alebo najvýraznejšie. Prvým je priemyselné odpadové teplo. To má ohromný potenciál v rámci našej štúdie Heat Roadmap Europe. Očakávame 2,8 terawatt hodín, takmer 3000 terawatt hodín ročne. Tu by som chcel sa odvolať na synergie niektorých projektov, ktoré vlastne sa venujú odpadovému teplu z priemyslu, z viac ako 1000 priemyselných zariadení v celej Európe, ktoré sme porovnali s potenciálom, ich napojením na jestvujúce systémy diaľkového vykurovania. A je tam vlastne potenciál až 64 terawatt hodín nadmerného tepla, ktoré by sa mohli využiť v okruhu 10 kilometrov od týchto jednotlivých priemyselných zariadení. A hovoríme o teplote 95 stupňov Celzia. Ak vezmeme do úvahy aj nové systémy, ktoré by sme mohli vyvinúť, tak ten potenciál je ešte oveľa vyšší. Dobre, teraz odpadové teplo s nižšou teplotou. To je tiež segment, ktorý prináša významný potenciál. To sú toky energií z dátových centier, zo zariadení na výrobu potravín. To znamená, hovoríme o zdrojoch tepla pod 50 stupňov Celzia. Takisto môžeme hovoriť o energetickej úspornosti budov, ktoré využívajú tepelné čerpadlá. Takže aj tu vidíme potenciálne zdroje na rozvoj. Tie dostupné zdroje odpadového tepla s nízkou teplotou, ktoré sú opäť lokalizované do 10 km od jestvujúcich sietí diaľkového vykurovania, by mohli predstavovať viac ako 300 terawatt hodín ročne. Takže opäť celkom pekný objem. Dobre, systémová integrácia. Áno. Riešenia tzv. Power to heat, to znamená elektrina na teplo, ktoré vnímame ako možnosť budúcich investičných rozhodnutí. Vidíme čoraz silnejšiu interakciu medzi diaľkovým vykurovaním a ostatnými nosičmi energií a ostatnými infraštruktúrnymi hráčmi a v budúcnosti to bude podľa nás ešte výraznejšie, keď veľké tepelné čerpadlá, elektrické kotle, veľké zdroje ukladania tepla sa budú čoraz viac integrovať a už to vnímame na mnohých trhoch, predovšetkým na trhoch, kde majú vysoký podiel tej tzv. Intermitentnej alebo nestálej obnoviteľnej energie. Sú obdobia, keď je táto energia lacná, pretože fúka alebo je veľa slnka a následne sa tieto systémy prepoja. A je celkom jednoznačne win-win situáciách, dekarbonizujeme trh s teplom a zároveň znižujeme celkové náklady na transformáciu energetických sektorov ako takých. A sľubujem, že vám teraz nebudem prednášať na tému európskej legislatívy, ale chcel by som zdôrazniť, že samozrejme žijeme v časoch veľmi významných zmien
energetického sektora. Všetky tieto zmeny sú, alebo väčšina tých zmien je motivovaná k akciou alebo snahou o zmiernenie klimatických zmien, ale zároveň udržať si konkurencieschopnosť pre našich občanov a naše firmy. A v tomto kontexte náš sektor, teplárenský sektor určite môže rásť. A niekedy mám ale pocit, že ako sektor nie sme dostatočne sebavedomí. Otázka však je, kto môže priniesť dekarbonizované teplo do srdca Bratislavy, alebo Viedne, alebo Grácu. No, kto iný ako diaľkové vykurovanie, alebo centrálne vykurovanie chcete. A chcel by som skončiť v pozitívnom tóne. V Bruseli sme za posledných 10 rokov boli svedkami radikálnych zmien, čo sa týka teda vykurovacej a chladiacej stratégie do budúcnosti. A dobrá správa je, že Komisia a Európsky parlament sa teraz veľmi pozitívne pozerá na diaľkové vykurovanie. Myslím si, že pred 10 rokmi to bol sektor, ktorý bol dosť ignorovaný, boli sme vnímení ako sektor z minulosti, ale bez transformácie energetických sektorov a nebude transformácia diaľkového vykurovania. Naopak, to znamená, vidím veľmi pozitívnu zmenu aj v Bruseli, na chodbách parlamentu a Európskej komisie, čo sa týka vnímania nášho sektoru, a to sa bude odrážať aj v legislatíve. Možno spomeniem za jeden príklad z mnohých, nové pravidlá štátnej pomoci, ktoré by mohli umožniť financovanie alebo poskytovanie štátnej pomoci už aj jestvujúcim systémom diaľkového vykurovania. No a s tým by som teraz ukončil a ďakujem vám za pozornosť. Thank you very much. Samozrejme, máme tu priestor na otázky zo slajdu, ja som to kontroloval, jedna tam aj naskočila. We got one question for you. This is some... Otázka sa týka vykurovania domácností. Je podľa vášho názoru možné dekarbonizovať teplárenstvo s individuálnymi teplnými čerpadlami? Myslím si, že tieto čerpadlá budú hrať väčšiu úlohu a je to zaujímavé. Podľa výskumu vidíme, že je potenciál, že to bude tak 50-50%, keď to tak veľmi zjednoduším. A v mestských oblastiach tie budú vykurované diaľkové a oblasti, kde je potrebná nižšia intenzita, tak tam bude vykurovanie zabezpečené prostredníctvom týchto čerpadiel, pretože tam nedáva zmysel iné riešenie. Takže rozhodne budú mať tieto individuálne čerpadlá, teplné čerpadlá vyššiu úlohu, ale nie všade. A ešte ďalšia vec, hovoríme o čerpadlách, ktoré sú často malé čerpadlá v našich systémoch. Vieme využívať aj veľké teplné čerpadlá. Hovorím napríklad o projekte Reuse Heat. To je veľmi zaujímavé, pretože tie náklady na tieto veľké tepelné čerpadlá sa znižujú a tým pádom môžeme ich využívať viacej a tým pádom aj valorizovať tepelné toky. Myslím si, že by to bolo dobré aj v rámci verejnej diskusie o tepelných čerpadlách. Môžeme hovoriť o malých, ale môžeme hovoriť aj o veľkých, ktoré je možné využívať aj v rámci našich systémoch. Toto bola jedna otázka, ktorú sme vám chceli položiť. Zrejme na ňu odpoveď. Tu je inak aj QR kód, keby ste sa chceli ešte stále zapojiť. Thank you very much, pán Piel.